Yamaha R1. Čo to je za motorku? Je to normálne v obchode kúpená v Bratislave na Bajkalskej? Nie, je to motocykel, ktorý vlastne vychádza z MotoGP motocyklu z nejakých predchozích rokov. Motocykel je celý upravený, vlastne z toho originálneho motocyklu je tam dnes len rám, vlastne všetko zvyšné je vymenené a vlastne to motocykel vlastní Yamaha, ktorý nám zapožičala a my sme nám vymenili komponenty a vlastne robíme nejaký dlhodobý test toho motoru a ďalších komponentov, čo tam ostali pôvodných. Motorka na konci sezóny ide naspäť do Japonska? No a mala by ísť naspäť do Japonska, ešte uvidíme, v akom stave ostane, ale to je ich plán, takže uvidíme. A vlastne, jak to je potom so servisom? A všetky veci okolo servisu máme na starosti my, akurát nemôžeme otvárať motor, ktorý proste je s nami s kontraktom podpísaný, že ho nebudeme otvárať a všetko sa robíme okolo toho my servis. Čiže keď sa niečo stane s motorom, tak vymeníme motor. Jasné, to je jednoduchšie. Dobre, ďakujem.